zpět zase na větší monitor. Čau tě, já jsem Vlado Šleška. Musíš mluvit víc na hlas. Tu máme krásně vyhledaný obrázek. Tak, jsem ještě. Dobře, jsem rád, že vás tu vidím na ještě 600 sobot a budeme mít okruhle. Jsem rád, že jste došli teda, já vám dneska porozprávám něco o databáze v migrácii. Ta přednáška je orientovaná skôr na to, že proč byste to mali robiť. A nejde to o to, aký tool na to použijete, ale skôr prečo. Povím vám něco z mojej historie, kde som pracovala tak. Takým paradoxom je, že jedna z prvých spoločností ESLobil bola najbližšie k tým databázovým migráciám a potom to už išlo iba dole vozov. Koľko z vás používate databázové migrácie? To je tak polovica? Ešte kto by rád používal. Dobre, koľko z vás používajú databázy vôbec relačné? Okay. To som rád, aby to nebolo aj menej, hej? No. Tak, to bola nejaká prvá spoločnosť, kde som pracoval a tam akože bol nejaký custom script k tým migrácii, nejaké dlhé pole a tam sa dal dátum, nejaký set SQL, no a tie sa po nejakom ďalšom release išli ste na špeciálnu stránku admin, lomeno, migrate, lomeno, aktuál, tam bol refresh button a posledné prvky v tom poli sa akože executli a pustili sa tie databázové migrácie. No a potom, ako som hovoril, potom to už bolo iba oči. Potom som pracoval v nejakej firme, kde boli skoro žiadne migrácie a potom som pracoval vo firme napríklad, kde mali jeden dlhý update.sql. Koľký z vás to tak majú? No, niekto sa neprizná. No, tá firma sa volala Piano na Slovensku, ktorý si chcel vedieť. No a vtedy som bol akože taký strašne naštvaný, že taká veľká firma, veľká databáza údajov bola to Postgre a ideme to robiť cez update SQL a do komentáru do toho SQL-ka pomôčka si napíšeme, kto kedy spravil akú zmenu, no a keď robíš release, tak musíš si pozrieť, kedy sa robil posledný release a od toho momentu pustíš všetky migrácie. What the fuck? Takže dnes ak te má to není možné. Takže stávali sa bežne také situácie, že urobíte release a pustil si migrácie? Pustil. No a odkedy si ich pustil? Však od včera. No a to je, včera bol posledný release? Ja neviem. Posledný release bol pred 3 dňami. No tak ktoré si pustil? No len tie zo včera. No a tie ostatné? No tie tam nie sú. Tak potom manuálne púšťajte, otvoríte si adminer, samozrejme rovno na produkciu, SQL command, execute, control enter, bacha, sme tam. A teraz čo sa stalo? No error. Ktoré SQL mi nezbrdí? Ser na to, pustí to ešte raz. Hodne skúšenosť. Na pátek po obědě. Potom som sa dostal k databázovým migráciám z ich hajvorky, ale hovorím, nejde teraz o to, ako to robíte, ale že to robíte, tak ja to ukážem zrovna na tom príklade, ale poďme ďalej. Čiže toľko k nejakým takým skúsenostiam. Čiže nie je nič horšie. Prvá vec je, ako keď editujete cez Linux CPčko, cez ten no highlightovaný mod, rovno na live, experti to robia cez terminál, hej? A druhá vec, keď máte jeden dlhý update SQL, to sú asi dve také veci. Tu prejdem k tomu, že aké sú toho výhody, keď použijete nejaký tool na tie databázové migrácie. Viete presne, v akom stave sa nachádza tá schéma. A kedy bola vytvorená tá databázová migrácia, kedy bola exekutnutá. Ak je ten databázový nástroj na tej migrácii dosť dobrý, tak máte k tomu aj nejaký command line interface a viete si to pekne zautomatizovať. Nezmedli migrácie, nerobíme release. Je to ako úplne jednoduchá vec. Čo je dobré, že máte ľahký spôsob, ako spraviť rollback tej databázy a môžete ľahko prechádzať takisto históriou. To sú podľa mňa jedných z najväčších výhod tých databázových migrácií. Jedna asi taká nevýhoda, myslím si, že asi iba jediná je, že potrebujete regenerovať alebo zmeniť rollback. To má
určitě veľa nástrojov vyriešení. Je teda, ktoré to sú. Napríklad možno taká doktrína. No, ale zatiaľ kamene sa nehážu, takže dobre. Takže to je taká jediná nevýhoda, že ten model treba nejako vygenerovať. Pridal som nový stĺpček, no tak si tam musím dať niekde pravdy. A teraz na ten stĺpček sa písa validátory a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Či je tam akože s tým robota naviac. No. Akože keď si na to však zvyknete, tak tá migrácia je pravdepodobne v tom istom kodite, že je tá zmena na tým modelom, čiže možno rozprávať o tom, že je to nevýhoda, ale stále je to akože na určitej hranici, ktorá je, dá sa tak povedať, že akceptovateľná, stále je to lepšie, ako keby sa to nebude vôbec dala. Tak, nejaké akože iné možnosti, ako robiť tie migrácie, alebo idei, to je presne toto, čo hovorím, že ideálne by bolo, keby ste sa odabstrahovali úplne tak, že meníte iba model, nezaujímajú vás SQL-ka na pozadí, akože to možno, že sa dá v Java s nejakými nástrojmi, s nejakým Hibernate-om alebo s čím. To by bolo úplne ideálne, no ale sme však v PHP svete, no a veľakrát akože tie SQL-ka potrebujete písať custom, robia sa hociaké, ja neviem, úpravy, ktoré zrovna nie sú moc vhodné, respektíve môže ich byť viacej, alebo nie sú teda vhodné. Alebo sa to nedá možno, že priamo spraviť tak, že iba zmeníte model a cez zavináč, property alebo a tak ďalej si pridáte nejaký nový stĺpček. No a teraz ďalšia z takých ideí je, to je skôr iba na archivovanie. To by vám možno, že aj Adam mohol potvrdiť, ako to robili. Toto som vlastne počul na jednej z prezentácií od Kalana zo Sajčikov, že ako to robia. Že s každým releaseom, mohli by sme to povedať tak, urobia dump databázy a urobia takým spôsobom, že tabulka per file a teda majú tak zabezpečené, že medzi releasemi vedia, čo sa presne v tej tabulke zmenilo a on teda keď hľadá možno, že aj nejaký problém alebo tak pozrie si jeden release, pozrie si druhý a iba si to diffne, lebo majú to zaverzované, čiže potom gitom alebo niečím vie medzi tými releasemi presne, čo sa zmenilo. DB structure. Tak. Bez dát. Ak už ste nejaká taká väčšia firma, už tá databáza nemá 12 MB s dátami, ale už si ju na USB kľúči domov neodniesie. Potom sú aj nejaké inakšie tooly. Veľmi podobný je ten Fix. Ako hovorím, nejde teda o to, že ako to robíte, ale či to vôbec robíte, no mali by ste, fakt, určite by ste mali, tie tooly sú veľmi podobné, akoby není tam už moc čo nové vymyslieť, potrebujete timestamp, kedy sa tá migrácia vytvorila, timestamp, kedy sa tá migrácia spustila a CDSQL, ktoré akože spúšťate, keď idete hore, CDSQL, ktoré spúšťate, keď idete dole. To je o tom. Jednou z takou videu je Screech, ktorý je napísaný v Perli a tam ide o to, že spravili to veľmi, veľmi podobne. Migrácia je vždy v jednom súbore, ako vo všetkých, až na to, že to je napísané natívne v SQL. Len asi pravdepodobne sa vám nechce nejaké závislosti perovdávať do toho projektu. Ten SQL file potom vyzerá tak, že je tam nejaký popis, pomôčka, čo je zároveň komentár v SQL-ku a potom je tam begin a potom je tam end. To takisto funguje, lebo je to transakcia a medzi begin a end sú veci, ktoré sa idú spustiť a oni nad tým, nad takýmto súborom majú nejaký tool, parsujú ten súbor a vedia z toho súboru zistiť popis, čo sa bude diať v tej migrácii a medzi begin a end je to, čo sa ide vyplniť. Potom je tu tá doktrína, tam je ten DBAL, myslím, Database Abstraction Layer. No, má vlastný modul na migrácii. No, tam je vlastný modul, to som si pozeral. Potom nejaký, každý framework to má vyriešenie ako inak, ale v zásade sa jedná o to isté. Sú presne urobené dva princípy. Jeden je ten, že to robíte naozaj bez akéhokoľvek písania SQL-ka, to je ten spôsob napríklad v tej doktríne. Potom je spôsob, že to robíte tými fileami, tými SQL-kami. A
a tak ďalej. No aj tých tulov je veľa, toto je myslím nejaké ORM-ko, ktoré má tiež migrácie, Cake má niečo a tak ďalej a tak ďalej. A ako príklad vám to ukážem, je nejaký e-framework, ktorý robí tie migrácie takýmto spôsobom, máte nejaký konzolový command a tam sa púšťa migrate up, migrate down. A potom sú tam ešte ďalšie 4 history, new, tu a my history vám zobrazuje history migrácií, new ukáže nové, ktoré ste pridali, že predtým, než idete spraviť release, už máte checkoutnutý nový kód a spravíte new, aké migrácie sa mi idú pustiť, tam to uvidíte. To si ešte ukážem. Zmigrovať viete na konkrétnu akože verziu, pozrite si históriu a chcete sa dostať niekde úplne späť. No a potom viete marknúť nejakú migráciu, to ak bol ešte s vami v práci nejaký starý, ako by som to povedal, taký slušne človek, ktorý nerád používa databázové migrácie a predsa len sa rozhodol to spustiť nejako manuálne, to čo bolo v tej migrácii, tak vy potom spravíte, že marknete tú migráciu ako spustenú a ako by sa to vykonalo. Dá sa tak povedať, že ste safe, no. Ale primárne chcete to predísť. No a teraz môžeme si ukázať nejaký úplne jednoduchý príklad, ako spraviť migráciu. Môžeme sa teraz v podstate oslobodiť od toho, že používam nejaký, že som zvolil nejaký framework. Hej. Pozriem si, aké tu mám tabulky. Mám tu dve. Jedna tabulka je event, ja som to nazval, že po sobota dneska máme nejaký event. Čo teraz spravím je, že nie drop database, drop table. Mám ju preč. Dám preč aj tú tabuľku s tými migráciami a pozriem sa, či som to naozaj zmazal. Dobre, zmazal som to. Čo teraz vlastne chcem spraviť je, že začínam nový projekt. Sú zase dve možnosti, ako to začínate. Buď tie migrácie dávate do nového projektu, alebo do starého. V tom starom málo kedy sa vám asi stane, že už vytvárate nejaké nové tabuľky. Väčšinou sa to len nejako udržiava, ale lepšie neskoro ako nikdy. Teraz mám tu nejakú tabuľku create table event, bla bla bla, title, date, time, desk. Všetko mám nastavené. Také app. No, ja som to vytváral dneska ráno. Jednoduchá tabuľka teda, ktorá môžem to pretiahnuť, možno že aj takto sa. Aby ste to videli v nejakom túle. Teraz to síce nebude nič. Dobre, nevaj. Ideme sem. A tu som nejaký workspace posolota. Teraz idem do nejakého adresára. Tu mám it's migrate. No. Napísal som si takúto migráciu, ako som ju vytvoril, to vám môžem napríklad ukázať, create, a v tom slide som mal, že do some shit, no tak spravím migráciu, do some shit. Ono sa ma opýta, že či ju chcem naozaj vytvoriť, no áno, chcem, no, dobre, však preto to robím, hej. No, aké tu mám teraz migrácie, prvá je tá tabuľka pre ten event, a druhá je tá, čo robí ten shit. No, teraz, čo by som chcel spraviť? Chcel by som sa posunúť teda o tú úroveň vyššie a spraviť nejakú migráciu nahor. No, tak spravím app. Jedna. Idem o jednu migráciu hore, prijíma to nejaký taký parameter. Väčšinou tie túly to robia veľmi, veľmi podobne. No a teraz, chceš vytvoriť tú tabuľku? No jasné, chcem. Chcem ju vytvoriť, no a som teda successfully ju vytvoril. Select event, selectovú migration. No, čo sa stalo? Tu mám timestamp, kedy som vlastne začal vôbec robiť s tými migráciami, to je teraz. Pred pár sekundami. No a tu je, kedy som spustil tú migráciu, ktorá urobila novú tabuľku na event. Hej. Tu je nejaká štruktúra, ID, title a tak ďalej a tak ďalej. Nič zložité. No, teraz som si spravil tú migráciu
Dusan Sheet a tam by som chcel vám ukázať, že spravím nejakú zmenu na tou tabuľkou. Čo ale ešte môžem spraviť, že predsa len OIRELISE sa nepodaril alebo niečo sa jednoducho posralo, tak chcem ísť späť. A teraz, áno, chcem ju dať späť. Takto vlastne fungujú tie migrácie. No a on mi tu napíše, že čo exekutoval, drop table event. To je všetko v poriadku, lenže teraz si predstavte, že robíte nejaký naozajstný release, ale vy nechcete tam byť pripojený na tú mašinu a písať, že chceš aplikovať túto migráciu. No jasné, veď. Tak je taká možnosť, väčšina tých toolov to takisto má, že ja som teraz tú tabuľku zmazal, ale teraz vám ukážem, ako vlastne tú migráciu pustí v nejakom buildovacom toole. Napríklad na vašej developer, nejakej testovacej mašine, nechcete sa tam naozaj pripájať, nemyslím teraz lokálne. Na tej lokálnej vám to vôbec nevadí, nejaký jest napísať, to je nič, no ale keď máte automatizované buildy, tak to nechcete robiť. Chcete ísť na tie migrácie takým spôsobom, aby sa to robilo automaticky. Ja teraz spravím, že vypnem nejaký interaktívny mod a hotovo. Hej. A toto sa môže spraviť v nejakom toole. A vôbec s tým akože není problém. Takisto môžem ísť nadol, ale on sa ma nebude pýtať, či ich naozaj chcem spustiť. No jasne, že keď tam ten komand je, tak ich chcem spustiť, hej? No. Ja som chcel dať down 0, teda... Pardon, down 1. Takto, sorry. Takže on tu videl ten dusam shit. Áno, ja som sa teraz pomýlil. Dobre, nevadí, ja vám ukážem, ako to fixnú, hej? Teraz. Keby som mal mať nejakú novú migráciu, neviem ako sa tam teraz úplne jednoducho prepnem, to vôbec nevadí. Sekundu. Alt 1. No, ja myslím shift sheet, hej? No, tak dám vyhľadať sheet, hej? No, tak mi to teda našlo. No, čo sa stalo? Toto je tá migrácia, ktorú som chcel vlastne spustiť. Ja som ju omylom spustil, ale nevadí. Môžeme si ju rovno napísať. Ja mám taký zaužívaný štýl, že aby mi to pekne highlightovalo, tak používam tieto skratečky. No a čo by som chcel v tej migrácii spraviť je, teraz pre nejakú rýchlosť nejdem to tam písať ja manuálne, ale chcem alternúť tú tabuľku a chcem date a time spojiť do jedného fieldu. Okay? No tak niekde tu na, sa tu vôbec dostane. Sakra. Si pridám nejaký nový field, ktorý sa bude volať date time. Bude to typu date time. Okay. A tieto online sračky ma nezaujímajú. Savnem to. A čo vlastne robím je, že alter table event add data. Toto si skopírujem do tejto mojej krásnej migrácie, dám to tam, tento koment vyhodím, vôbec nezaujíma. A čo robím v tej migrácii nadol? V tej migrácii nadol v zásade robím úplne to isté, akurát alter table event a robím drop data. Malo by to byť v poriadku, že? No. Samozrejme, je možné to pustiť v transakcii, tie funkcie sa tu na potom volajú save up a save down a jediné, čo sa vlastne deje, je, že sa predtým zavolá begin transaction a end transaction. To teraz vôbec nechcem. To je asi stejne zbytečný, pretože MySQL priznenie... Priznenie štruktúry, fireuje ten event, že stopní, teda commitník. No. Čiže asi by vám to stejne nepomohlo. Dobre, ja teraz prejdem taký malý hack a túto migráciu sa si ja odtiaľ manuálne zmažem, pretože som sa pomýlil a nechcem vás tým nejako zaťažovať alebo zdržovať. Čo nesmiem zabudnúť spraviť je, že tú migráciu execute. Ako parameter príjma to je spel. Ja hrubo si vytvořil. Nie, ja som to vytvořil, takže mi to tu potrebujem. No. Aby sme to nemali také jednoduché, tak predstavme si, že ja v tej tabuľke eventov
Mám nějaké data. To se chcel spýtať. No. Tak si vytvorím nějaký nový item. Dneska je po sobota. 66. Máme to, že je... Ještě 25. Začali jsme o 15. A 5 o 15. Prostě by ty dáš rozhodnout, nebo to bys říkal. Já už taky přesně. Ten dům se ukazoval taky na Postgresu. Dobre, keďže tento daytime v tej migrácii vlastne ešte není a ja prečo som ho tam pridal, je len preto, aby som získal to SQL-ko, lebo som bol lenivý ho písať. Ja ho teraz zmažem. Sa mi to opäť podarí. Teraz je to vlastne správne. Napísal som si migráciu. Toto SQL-ko som vlastne si ja tam teraz akoby skopíroval, blablabla, alter table, drop data. Čiže čo mám teraz nové? Mám prechystanú migráciu, ktorá mi bude z date a time robiť date time, lebo chcem to mať všetko spolu. Čo tam ešte chýba? Viete? No, potrebujem updateovať, presypať tie dáta. Teraz, čo je dôležité je, že v tých migráciách, tej štruktúry by ste mali dbať na to, aby keď sa naozaj takto modifikuje nejaký kolón, aby sa pretransformovali tie dáta. Čo by ste ale nemali robiť v migráciách je inzertovať nejaké dáta. Čiže treba rozlišovať schéma migrácie a data migrácie. No, a ako spravím to, že by sa v tej tabuľke teraz všetky tie dáta pretransformovali. Ako náhle tam pridám ten daytime, tak čo chcem ešte spraviť je, že pridať si nejaké ďalšie SQL-ko, to môžem kľudne napchať aj do tej istej, ale dám to radšej do novej, aby sme pekne videli, že čo sa tam deje. A tu spravím update tej tabuľky event, set ten môj datetime, mi to ešte aj pekne poveda. Teraz síce nie, lebo tam ten kolumn ešte nemám, ale rovná sa a je to nejaký konkret tých dvoch fieldov. Jeden je date a druhý je time. Ako? Mezeru. No jasne. To bol figel. Dobre, dávajte pozor. Ja to takto pekne konkastujem. Čo by som mal spraviť v tejto migrácii nadol? Tak ako idem hore, opačným smerom musím ísť dole. Teraz je jednoduchá otázka. Potrebujem naspäť konvertovať tie dáta, keď idem nadol? Potrebujem? No, ja ich teraz zmazať ale nebudem, preto aby som nemusel písať to explodovanie toho dáta. Dobre, výsledkom tejto operácie by mal byť teda nový stĺpec, ktorý bude dnes hodnotu o tom dátume a času. No, dobre, tak toto vyzerá. Tam můžeš udělat prezentaci. Já se prepnem teda zpět a jdem se ho zpítat. Nemusíte psát. Aké nové migrácie vydat? Tato migrácie robí nějaké věci. Nějaký shit. Chcel by som mi teda zapíkat.
momentálně je mi úplně jedno, že či použijem up alebo down, protože mám tu migraci, teda či použijem up 1 alebo iba up, protože tu migraci mám iba jednu, čiže up je to isté. V tomto prípade to isté, ako keby som napísal up 1. Spravím teda up, on sa ma spýta, chceš tento set aplikovať? Ja spravím yes. Áno, aplikoval som to. Čo sa teraz stalo je, že mám tu 2014, 10, 15, 0, 0. Je to v poriadku. Migrácia bola aplikovaná. Ja sa teraz pozriem do tej tabuľky eventu. Á, mám tu ten datum a dokonca to aj sedí. To vďaka tej medzere, čo ste im poradili. No. Takýmto nejakým spôsobom môžete fungovať s tými migráciami. Čo by som ešte teraz spravil je, že môžem skúsiť tú migráciu smerom dole, teda. A on sa ma opýta, že či to chcem teda revertuť. Áno, ja to chcem revertuť. Ak som sa niečo nepomýlil, tak to revertuť. Je to teda revertnuté a v tabuľke event zmizne daytime. Ešte taký best practice je, že vy by ste mali robiť to, že migrácie si skúšate púšťať, keď ju napíšete aj hore, aj dole, aj hore, aj dole. Pretože chcete vedieť, či to zbehne nahor, to je v poriadku, to môže zbehnúť na vašej lokálnej mašine, ale niekto môže mať tam tie dáta napríklad v databáze iné, môže sa stať, že jemu to nezbehne, preto by ste mali spraviť hore, potom dole, tie dáta akoby revertuť a zase spraviť hore. To vám overí to, či je tá migrácia napísaná správne. Čiže ja teraz spravím yes, spravím down, áno, a spravím ešte raz up. Všetko je v poriadku a som teda stále na tom, že ten dátum ostal nezmenený a je to v poriadku. No a ako teda správny harcovník by som to mal už spúšťať potom na nejakom live s tým interaktívnym módom. U nás sa vypnutý, áno. A som hore. Čo sa stane, keď opúšťam nové migrácie, žiadne nenašiel. No a teraz, keď vám ešte ukážem asi tú históriu, tak toto sa vlastne robil. Dneska 17.30 som začal robiť migrácie v mojom starom projekte, kde si uchovávam eventu z posoboty. Spravil som novú tabuľku a urobil som následne zmenu na tej tabuľke. Sekundu, já se postavím. Migrace, ti tam možná nějaký jazyk, kolik žádů se změnilo v rámci té migrace. Takže když migrujeme tam zpátky, tak si ti může lišit, určitě se nás může všechny pět francouzských. Když ti blízkýš po druhé nahoru, tak můžeš dělat takovou takovou věci, aby ti tam třeba změnilo ten záznam. Nevím, či jsi si všiml, že to tu to je migrace down, jsem successfully, no a tu jsem ti to ukázal. Můžeme to spravit po přednášce, když se mění nějaké, tady ten test, jakože děláš nahoru a dolů, tak to půjdeš na lokale, že jo? Potřebuješ otestovat, jestli jsou v podstatě... Či je ta migrace funkční? Či je symetrická, jako? Tak, dvakrát potřebuji spustit nahoru, abych zjistil, že se mění stejný počet řádků. Ty potřebuješ zjistit, jestli je hlavně symetrická, což v podstatě není o řádcích. A na lokále se tím moc řádky jako nemění během migrace. Tak to záleží, co tam děláš za operaci. Ty můžeš mít nějakou operaci, která velmi vlivá na ostatní. Například, když smažeš nějaký, když smažeš tabulku, která je na zemní, tak se ti dropnou záznamy a když je tam znovu dáš, tak ty záznamy tam nemáš. Tak hned vidíš, že prostě jsi přišel o nějaká rad. Což ale v podstatě dobře. No jasně, ale jo, když si to testuješ. Ale potřebuješ zjistit, že schéma je symetrický, ne data. Já vím, ale... Že to je jako nepraktický, že jo, ne? To se ty říkáš, jako... No to je potom jako vůbec většinou, otázka... Většinou, když migruješ, tak potřebuješ migrovat i data. A ono to souvisí spolu. Jestli se ti tam
pořád kumuluje nějaká změna a každou další migrací se ti bude problém čím dál víc a víc. No to, můžeš takto zjistit, že tam máš nějakou chybu. Třeba update script. My jsme teda jako proti down migraci, jo, tak. To je právě taková otázka, kdy jako reálně někdo jako nejenom psal, ale potom jako že je používal, že jo, protože to vysvětlím. Dobře, my to by taky. Tak potom uděláme ještě druhou. K té otázce se ještě vrátím. Dobře. Tak bylo vám to jasné? Pochopili jste to, co se tam vlastně robilo? Čiže Jsme do té schémy jsem teda urobil nějakou tak programátorský a pěkně pragmatický, bych jsem povedal. A nemusel jsem vůbec nějakým způsobem si tu migraci nějakou copy-pastovat alebo někde nějakou spouštět v adminery, šel jsem hore dole. No. Toto jsem asi vypol, že povedal. Čo také vlastně tipy a triky? Pre vás, keď ešte ich nepoužívate a chceli by ste, alebo používate a chcete si overiť, že či to je dobré. Tá schéma musí byť verzovaná. Chcete vedieť v akomkoľvek momente vášho projektu, že v akom stave je tá databáza a v akom stave bola predtým. To znamená, príde za vami produkťák, zákazníci nám hlásia, že nejde nákupný košík. Čo sa deje? No nič, však pridali sme nový stĺpec do databázy. No a aký je tam problém? Pozrite si, z akého stavu, do akého stavu sa tá databáza dostala. Následne môžete lepšie detekovať chyby. Ak neviete, aký tool na tie databázové migrácie použiť, tak zvolte nejaké existujúce. Ja som tu naukazoval ten príklad toho e-frameworku, ale môžete to spraviť akýmkoľvek iným. A ako som hovoril, tam ten koncept už není na ňom o čo vymýšľať, jednoducho tie timestampy a časy vytvárania a timestampy a časy spúšťania. To je jediné, čo je dôležité. Podľa toho sa volá aj ten file, a teda môžete vytvoriť kľudne 10 migrácií vlastne s tým istým menom adding, teda add some sheet, ale bude to zakaz vždy s iným časom a teda ničomu to nevráš transakcie. Nepíšte si vlastne o tom, aké migrácie, zabijete si zbytočne veľa času, použite existujúci. A čo? Napríklad, že si ho do toho frameworku, čo používate, jednoducho bude to funkčné, lebo ten command line interface je na nezaplatenie. Čo som vám spomínal, tú firmu vlastne, to PIA, no tak tam sme zrovna použili toto, bol tam Zen framework 1, myslím, že 12.5. Jeden update SQL, ktorý sa o databázových migráciách ani nesníval. Čo sme spravili je, že sme tam pridali v podstate akoby tri súbory a popri tom, ako sa robí build, teda deployment, tak sa ešte pustí aj tie databázové migrácie. No a mali by si začať s tými migráciami čím skôr, lebo naozaj akože znižuje to chybovosť, zvyšuje to rýchlosť detekovania, keď už sa stala nejaká chyba. Naozaj viete, v akom stave je tá vaša databáza a nemusíte sa báť. A ASAP neznamená asi september alebo potom, dobre? Tu má, o tom sa asi ešte podľavíme, že prečo by ste mali vždy písať tie migrácie na dole. Teraz nejde, jedna vec je to, čo hovoril tuto Honza, že... Ja neviem. Tak, chcel som povedať Jano, ale možno, že by ste nerozumeli. A čo hovoril Honza, že tá databázová migrácia by mala byť symetrická. Teraz vy ju nepíšete len preto, píšete ju aj preto, aby ste sa vedeli rýchlo dostať späť. Teraz nemusíte ten build proces zliať na databázovej migrácii, môže to zliať na vašom kóde. Ale keď idete revertovať, revertnete kód a na migráciu na dlhšie vyseriete, však nechám tú databázu ako bola. To spraviť nemôžete, pretože čo keď ste v tej migrácii mazali nejaký kolón, tak revertnete kód na predchádzajúcu verziu toho remisu a databáza čo? Nič, ostane tak ako bola. To sa nemôže stať, ten kolón tam potrebujete späť pridať a ideálne, ak nerobíte restore tej databázy, tak aby ste si ho nejako vyrátali a prípadne aspoň ho tam vložili s nejakými defaultnými hodnotami. Čiže nie je to len pre tú migráciu samotnú, je to aj preto, že sa viete ľahko z toho databázy dostať späť. Napriek tomu, že migrácia bola dobrá, nemusí byť
dobrý kód. Potom taká akože dobrá vec je, že mohli by ste sa vyhnúť tým takým akože skrátkovým metódám, ktoré vám umožňujú pridať index cez this add index, column, aký typ indexu to je. Prečo? Pretože tú migráciu si častokrát chcete copy-pastenúť do nejakého editora a spustiť ju tam. A keď jediné, čo ja mám v tej migrácii, this create table a potom this add column, no tak si celé skopírujem a môžem si to pastniť akurát tak dozad. Toto, čo som spomínal, že nemixujte tie dátové migrácie a tie schémové migrácie. Samozrejme, je to možné spraviť, ale potom neviete čo, čo teda treba si uvedomiť, že prečo robíte tú migráciu, aby ste mali jednoduchší spôsob, ako skonvertovať jedné dáta na druhé, alebo aby ste mali v poriadku schému. Čiže neoplatí sa to mixovať a hlavne narazíte na problém, napríklad, čo sa nám stalo presne v Topiáne. Ono beží v rôznych krajinách, Slovensko a tak ďalej a tak ďalej. A teraz nejaký chytrák napchal dátovú migráciu do migrácie. Takže migrácii sa spustili na jednej inštancii, kód bol ten istý. Poinzertoval tam nejaké dáta, migrácie sa spustili na druhej inštancii, kód ten istý a poinzertoval tie isté dáta. No a teraz sa nás pýtali Slovenci, prečo tam máme slovenské platby. No, sme ich pridávali. No a kde si ich pridávali? No však do slovenskej inštancie. No a prečo sú slovenské? No, aha. No, píšte krátke migrácie. To znamená, čím je tá migrácia kratšia, tým lepšie. A tým pádom akoby sa vám ľahšie bude hľadať, ak tam nastala nejaká chyba. Hlavne nekombinujte alter 5 tabuliek do jedného execute skriptu. To je úplne zbytočné, pretože neviete potom, v ktorej časti to SQL-ka nastala chyba. Kdežto keď to rozdelím, každý komand, čo niečo robí, bude v samostatnom execute, minimálne v prípadne samostatnej migrácii, tak keď budem tú migráciu spúšťať, tak uvidím tam, áno, púšťal sa tento komand, tento komand, tento komand, niekde to teraz kapalo, ale viem, ktorý komand sa púšťa posledne a budem sa o to odraziť ďalej. Kdežto keď by to bolo všetko v jednom, tak jednoducho mi napíše, že komand sa spúšiť nepodarilo, no a teraz buďte múdri, že kde sa to stalo. Niekde tam. A budete musieť pozerať, že ktoré SQL-ko zbehlo a ktoré nie. Čo ešte by ste mali robiť, to je to isté ako so semantickým verzovaním a pushovaním nejakých nových verzií a force pushovaním, nemente aplikované migrácie, pretože prijedový developer, on by mal spraviť čo? Čeká utnúci kód, vytvoriť databázu a pustiť migrácie. A mal by mať nasetapované celé postavy. Ak vy tú migráciu zmeníte, potom ako bola aplikovaná, teraz nejde o ten live server alebo niečo iné, ale on bude mať jednu databázu, a od tej databázy sa bude odpichovať a môže vám to spraviť bordel. Toto je myslím posledný slide, tak ak máte nejaké otázky, tak sem s nimi. Představ si, že uděláš třeba, nevím, dvě migrace, dneska ve tři, teďka je třeba na půl a nějaký tvůj kolega dělá mezi tím svou další migraci. Pravděpodobně verzujete všechny. Co se stane, když ty v podstatě si dáš tvou aktuální verzi, tvou migraci, teď si synchronizuješ data a mezi to se dostane migrace starší. Jak se to bude chovat, když půjdeš dozadu? Půjde to na tu tvou migraci, kterou jsi měl ve 3, nebo tu, kterou on měl třeba nevím, ve 4, ale ty jsi neprovedl. No dobré, představ si situaci, kodíš ty, kodím já, a teraz ty spravíš jednu migraci, já spravím druhou. A Honza tu bude mergeovat dokopy. A tak to fajn. Ty to taky musíš u sebe dostat nějak. Dobré, dobré. On dostane dvě migrace. Keď se pozře, jaké jsou nové migrace, uvidí obě dvě. Když někdo si to stáhne k sobě, tak uvidí obě dvě, ale co se týče u tebe, to budeš mít jakoby poslední migraci, jakoby to nejnovější, ale přeskočil s nějakou... Ale já jsem začal v nějaké verzi toho projektu a spravil jsem si migraci. Teraz. Ta migrácia mi dostane ten projekt do nejakého stavu. Tým som ukončil, je to nejaká feature branch, ostane to tam ako hotové. Druhú feature branch s nejakou migráciou spravíš ty, to je úplne v poriadku. Ty si začal, dajme tomu, z toho istého stavu. Čiže máme dve migrácie v dvoch feature branchách. Dáš to dokopy,
změní se to. Co uvidíš ve nové migraci? Jestli... No, ale ty uvidíš jenom jednu novou migraci, protože ty už tu jednu máš puštěnou. No a taky se jakoby nebude určený pořád, že se pustí, jo? Většinou... Dobré, většinou ta moja byla puštěná. Jediný konflikt by bylo nastat, kdyby jsme robili na té jisté věci. Hmm? Jakoby v podstatě problém je to, že u tebe se pustí nejdřív tvoje migrace a potom jeho. No, vůbec nevadí. A u něho se pustí nejdřív jeho. Prostě ty migration a to je ta otázka, na kterou jsem ptal, že mu odpovídáš, to vůbec nevadí. Prostě migrace je bez ohledu na to, jestli byla provedená migrace. Ano, ale dělejte podle toho. My můžeme spravit s těmi svojí, ale je malá hrace za mnou, že vás je tak jisto. Musíš ho být v té jisté sekundě jako já. Tam nejde asi ne. Oba děláte za nás, jak jsou na sobě migraci, ve které třeba já nevím, odstraňujete ten stejný sloupec. Proti přijde. A když rozhodu, tak a proč robíme na té jisté věci? Hele, to je úplně ten stejný problém, jako kdybyste kodili PHP. Úplně ten stejný. Při merge to musíš nějak vyřešit. Takže ty při merge upravíš jednu migraci. Jo? No, až se to prostě dá asi do mástra, tak si zjistí, že ten, ten, kdo dělá review tvého pull requestu, tak ty samozřejmě musíš o tom vědět. Rebaseovat, že jo? To je úplně stejně jak s kodem. Je to trochu jako skrytější, není to tak zjevný, jo? Že ti to vyplivne fatal error, jako kod, Ale musíš to otestovat, že jo? Stalo se nám to asi raz se stalo, že člověk musel tu migraci o výsledku upravit. No. Jinak ty timestampy se úplně líší a naozaj to byla úplně náhoda, že dvaja si začali robiť na tom istom tasku a aj on zmazal ten kolum, lebo vedel, že ho treba, a aj ho zmazal. Tak jedna migrácia se jednoducho do mástra potom nedostala. Takisto ani s tým kódom. Ten čas, čo spravil ten jeden človek, tam nemohla ísť, pretože robili na tej istej veci. To je ako jediný punkt, ale naozaj museli by ste nazvať migráciu rovnako a v tej istej sekunde, aby tam bol naozaj s tým konflikt. Ináč sú to dva rôzne fajly a ty jediné, čo spravíš, je, že jeden čas zmažeš. No, už keď máš takýto problém, tak rezervovať viac ľudí a máš tam observer, ktorý si povie tak zachytívať ľudí tie migrácie bez súčať na nejakých dátach, ktoré možno každý deň nerobíš. Šlo spíš o to, že ty když třeba budeš chtít něco jakoby otestovat, jestli to máš dobře, tak si stáhneš aktuální verzi, porovnáš to s tím a teď to by tam přijde v podstatě ten migrační script, když se vrátí zpátky, tak kam se vrátíš? Vrátíš se na ten nový, který přišel, nebo ten poslední, který jsi dělal? No, pokud mažeš sloupeček, který budeš v budoucnu potřebovat, tak seš debil a nepomůžou ty migrace. Ale já se tam nechám a smažou za půl roku, to už vím, že opravdu jsem debil nebyl a fakt ho nepotřebuji. Dobře, ještě vlastně jedna taková věc, že co souvisí s tím, co se pýtal tu na kolega. Já tu teda žádné nové migrace nemám, ale můžu jakoby iba vám ukázať, ako sa vlastne správa ten tool a pravdepodobne aj všetky ostatné. A to je, že keď si vytvorím nejakú novú migráciu a nazvem ju úplne v pohode rovnako. Tak mám ju tu. Čo teraz vlastne spravím je, tá migrácia nerobila nič, ale tak ja ju marknem ako spustenú. Ja som sa teraz akoby manuálne spravil, že tá migrácia bola susina. Teraz vlastne nasimulujeme ten stav, že robil niekto iný. A ja túto migráciu zmažem, si spustený. Pozriem sa, aké si mohol. Je tam, pritom už poniesím ďalšiu skúsku, čiže nestane sa absolútne nič. Ja som nazval tým sirenom, robí úplne niečo iné. Ale pýta sa ma zase na to, že si ju chcem spúsku. Ale ja ju teraz púšťať nechcem. Ale on zatvrdí, že to upravoval. Takže napravím, že to restriktívne.
žádnou konfiguraci nemá. Ty tabulky, které já dohromady začal přibývat, já jsem poslal to jeho přibývání. To je všechno. Ale on si to